Ahojte babi, dneska nás čaká 15 minútovka s loptou na stred tela, takže ideme na to bez rozprávania zbytočného. Láhnite si na chrbát, loptu si dáte medzi kolená, ruky vedľa seba, nadýchneme sa a len preklopíme panvu dopredu a podsadíme. A ideme zasa len preklopíme a podsadíme. Super, dáme ešte 2. Posledný 1 a podsadíme. Preklopíme vpred a rolujeme stavec po stavci hore. Hore sa nadýchneme a výdych dolu hrudník, panva posledná. Preklopíme vpred a rolujeme stavec po stavci hore. Hore nádych a poďme dolu. Dáme ešte 2. Hore. Dolu. Posledný 1. Vyťahneme sa hore a hore zostaneme. Ťahám ruky dozadu a len predýcham. Zrolujem pekne stavec po stavci dolu a vrátim ruky späť. Pôjdeme len ruky dozadu, dlane vytočíme k zemi a výdych okolo seba. Nádych, dlane k zemi a výdych okolo seba. Poďme ešte 2. Posledný 1. A zmeníme smer dlane do stropu, ideme okolo seba a vpred. Okolo seba a vpred. Poďme 2. Ideme začať. Posledný 1 a vpred. Ideme. Ruky okolo seba a keď idem vpred, vytiahnem sa rovno hore. Nádych, okolo seba a ideme hore. Dáme ešte 3, 2, posledný 1, vyťahneme sa hore a zatlačím do lopty. A zase pustím dolu, idem hore a zatlačím do lopty. Dáme ešte takýchto jednoduchých 5 na rozhýbanie. 4, 3, hore, 2, hore, posledný 1, vyťahnem sa hore a hore zostaneme, len zatláčame, 10, kolena do lopty, 9, 8, 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, 1, nechám tu, ruky zdvihnem hore do stropu, zatlačím, kolena do lopty a vrátim späť. Ruky hore, kolena do lopty a späť. Dáme ešte 8 a späť. 7 a späť. Ak cítite veľmi krk, snažte sa ísť vyššie, po prípade jedna ruka za hlavu. A vráť. Dáme ešte, ruky striedam, keď máme jednu za hlavou. Posledné 4, 3, 2, posledný 1 a vrátim, pustím dole. Pôjdeme ešte jedenkrát, nadýchnem sa, zdvihnem ruky za hlavu, vyťahnete sa hore, zdvihnem ruky do stropu a 10 krát zatlačíme loptu. 10, 9, stále sa ťahám vysoko, 8, 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, 1 a povolím dolu. Zdvihneme obidve nohy. Teraz pôjdeme naopak, ruky pôjdu dozadu, okolo seba a vytiahnem sa hore. Zatlačím do lopty a pustíme dolu. Dozadu, okolo seba a ideme hore a do lopty kolena. Ešte 8 a hore, zatlačím do lopty. 7 a hore. 6, 5, super, babi, 4, 3, dáme 2, posledný 1, vyťahneme sa hore, hore, zostaneme a len zatláčam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, super, 3, 2,
1 a na chvíľku povolím, predýchame. Poďme znova aj s rukami hore, takže vrátime nohy späť. Dozadu, okolo seba, vytiahnem sa. Keď zdvihnem ruky dohore, do stropu, tak vtedy zatlačím kolena znova do lokty a vrátim späť. 9, 8, 7, 6, 5, keď budete cítiť krk, kľudne hlavu položiť, 4, aj takto cítim, 3, 2, posledný 1, ostanú ruky hore a zatlačam, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. Super, predýchame. Pokývkať sa môžete na jednu, na druhú stranu. Pôjdeme znova hore, ale loptu už nebudete mať medzi kolenami, ale zapriete si ju o jednu nohu, o jedno koleno. Ruky spredu na loptu, nadýchnem sa a vyťahneme sa hore. Tu, keby to bolo náročné, môžete mať nohu aj túto dolu, aj v tejto polohe byť, keby vám to bolo ťažko mať hore, ale lepšie v tejto polohe. Nadýchnem sa a s výdychom ťahám jednu nohu do diaľky a vrátim späť. Do diaľky a späť. Keď by ste cítili veľmi krk, hlava môže byť v tejto polohe spokojne aj na zemi. Pozor, aby ste sa neprehnali v chrbte, dobre? Dáme ešte 6. Kto chce ťažšie, hore 5. 4, 3, 2, super, posledný, jeden len držím, 5, 4, 3, 2, 1 a povolím dolu. Ideme sťažovať, vyskúšame stále, poďme tá istá strana ešte 2-krát. Takže poďme na to, zdvihneme hore jedna noha, druhá noha, zapriem. Vytiahneme sa hore. Keď pôjde noha do diaľky, vtedy vyskúšate zatlačiť ruky do lopty a koleno tiež, čiže sa vám urobí tam taký tlak. Aj v bruchu to budete cítiť, že je to ťažšie. Nadýchnem sa. Keď je to vám ťažko mať hlavu hore, nechajte si ju spokojne dolu. Hej? Nadýchnem sa a ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, posledný, 1, povolíme. Paráda. Posledná časť tretia v tejto polohe pôjdete na kríž, čiže keď mám opretú loptu o pravú nohu, tak ľavú ruku si tam dám. Dobre? A druhá pôjde na kríž. Môžete ísť takisto zo zemi, že pôjdete v tejto polohe a pritlačím. Hej, to je ľahšia časť. No. Takže nájdete si svoju polohu, skadiaľ idete, nadýchnem sa a ideme. Keď chcete ešte ťažšie, tak skúste zatlačiť aj v tejto polohe koleno do lopty, aj ruku. Dobre? Dáme 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, 1 a vrátim. Predýchame. Na bruchu to dúfam cítite, ideme druhá strana. Otáčajte hlavu do jednej, do druhej strany. Nie je to sranda, keď si presilíte ten krk, lebo potom na druhý deň nemusíte otočiť hlavu, nie je to nič príjemné. Takže keď cítite tlak, snažite sa ísť vyššie s tým chrbtom, odlepiť lopatky z podložky, že neostá tak, že lopatkami na zemi, len hlava je hore, ale naozaj to brucho, aby tam zabralo, dobre? Alebo keď už fakt, že neviete si rady, tak radšej položiť a vrátiť sa tam. Skúsi oddychnúť a tak. Druhá strana. Zatiaľ obidve nohy, ruky hore, nadýchnem sa a ideme druhá strana. Nezatláčam, len vystieram. 10, 9, 8, 7. Dobre, dáme 6, 5, 4, 3, 2,
Posledný. 1 a povolíme. Predýchame. Teraz, keď budete vystierať nohu, tak zatláčate aj ruky, aj koleno do lopty. Dobre, neodtláčajte si koleno ďalej, lebo vám bude ťahať aj ten chrbát, hej? Tlačím koleno tiež. No poďme hore, ďalších 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, super, posledný, 1 a povolím dolu. Ideme posledná časť v tomto a to pôjdeme ruka, noha na kríž, dobre? Takže keď chcete, máte hlavu dole, keď chcete, vyťahnete sa hore a ideme. 10. Kto chce ťažšie, aj zatlačať do tej lopty. 9. 8, 7, 6, 5, super, dáme 4, 3, 2, posledný, len držím, 5, 4, 3, 2, 1, super. Predýchame, ideme ďalej. Ďalšia časť, stále sme na tom strede tela. Zdvihnete loptu, zdvihneme nohy, ruky pôjdu za hlavu a takto si prichytíte tú loptu lakťami a kolenami. Vytočím sa na jednu stranu, spustím nohu, vrátim späť a ideme druhá strana. A pokračujeme. 10, späť, 9, 8, 7, 6, dobre babi, dúfam, že to cítite ako ja, 5, 4, 3, 2, posledný jeden, ostaneme na strane, len držím, 5, 4, 3, 2, druhá strana, 5, 4, 3, 2, 1 a povolíme. Super, štípe to brucho, aspoň mňa, neviem ako vás. Ideme ešte jedenkrát vytočiť, lopta bude presne takto medzi lakťami a kolenami. Vytočíte si na jednu stranu a 10 krát pôjde len jedna noha a 10 krát druhá noha, dobre? No, hore nohy, ruka, ruka. Vytočím sa na stranu a ideme. Takto, 10 na kríž, 10, 9, 8, 7, 6, 5, dajme 4, 3, 2, posledný jeden nechám vystretú a 5 krát je noha hore, 10, že 5 krát a poviem 10, 9, nevadí, dáme aj 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, len držíme 5, 4, 3, 2, 1. Oh, super. Toto isté robí druhá strana a máme to 15 minútovka na stred tela, takže ideme na to. Jedna, druhá noha hore, vytočím sa na druhú stranu a ideme 10, 9, 8, 7, poďme 6, 5, 4, 3, 2, už len jeden a vystretajte hore, 10, 9, 8, 7, 6, 5, posledné 4, 3, 2,
2 a držíme 5, 4, 3, 2, 1. Povolíme, ruky natiahnem za hlavu, predýchame. Super ste to zvládli, baví som zvedavá potom, že ako ste to cítili, či to bolo jednoduché alebo trošku také náročnejšie. Som zvedavá na vašu spätnú väzbu. Vrátime späť, lopta pôjde polpod, zadok, polpod, chrbát. Skúsime natiahnuť jednu nohu, druhú nohu, keď sa dá. Keď je to veľa, že cítite chrbát, tak kľudne si vystrite najprv len jednu nohu a potom vymeniť. Ruky za hlavu, predýcham a pokývkam sa. Na jednu, na druhú stranu predýchame. Super. A len vyrovná. A vrátime späť. Vyberiem loptu cez jedno koleno alebo cez bok, kľudne zdvihneme sa hore. Sadnite si, ako vám je dobré. Hlava na jednu stranu, opačné rameno ťahám dolu. A vytočím hlavu k zemi. Super. A druhá strana. Vytočím hlavu k zemi. A späť. Hlava na stranu a opíšeme účko do jednej strany a do druhej strany. Super, ešte raz na jednu stranu a na druhú stranu. A späť. Jeden veľký nádych nosom a výdych ústami. Teším sa na ďalšie cvičenie zajtra s vami. Majte sa krásne, babi. Čaute.